V dnešnej zložitej dobe, kedy po celom Slovensku rodičia zápasia s problémami umiestniť svoje deti do materských škôl, v Topolčanoch idú príkladom a otvorili novú triedu v materskej škole na Lipovej ulici. Ja som od začiatku svojho pôsobenia na tejto funkcii uprednostňoval zachovávanie majetku školskej infraštruktúry. Nedovoloval som jeho odpredaj alebo nejaké iné využitie. A vlastne teraz sa mi to vracia, že máme dostatok priestorov na otváranie nových tried materských škôl, aj tuto na materskej škôlke Lipovej, kde v súčasnosti sú 4 triedy. Máme možnosť vytvoriť ďalšiu 5. triedu a dnes ju tu slávnostne otvárame. Za chvíľu sem prídu deti a budú užívať tieto zrekonštruované priestory a v budúcnosti tu máme ešte možnosť otvorenia ďalšej 6. triedy, takže aj v tejto časti mesta máme dostatočnú rezervu na to, aby sme prijali deti z obyvateľov, ktorí v tejto lokalite bývajú, ale takisto máme aj v ostatných častiach mesta pripravené rezervy a v prípade, že bude treba otvoriť ďalšiu materskú škôlku alebo ďalšiu triedu materskej školy, pripravíme uvedený objekt alebo uvedené priestory do takého stavu, aby boli užívania schopné už dnes zateplené s plastovými oknami a s rekonštruovanými kúpeľňami. Mesto Topolčany hradilo túto rekonštrukciu z vlastných zdrojov. Mesto síce podalo aj projekt na eurofondy, avšak výzva, ktorá bola vyhlásená, bola následne zrušená a tak sa mesto rozhodlo ísť vlastnou cestou a využiť svoje finančné rezervy. Výsledok tu je, investovali sme sem okolo 40 000 eur a takisto aj v ďalších častiach školky sme urobili rekonštrukcie sociálnych zariadení, pretože už boli tak staré, nevyhovujúce, tak keď sme tu vykonávali v letných mesiacoch práce, tak sme sa venovali aj sociálnym zariadeniam v tých ďalších triedách materskej školy. Už ste to vlastne na začiatku spomínal, ale keby sme to teda ešte rozvinuli, vo veľa mestách práve majú problémy s tým umiestňovať malé deti do škôlok, pretože nemajú priestory a rodičia musia za drahé peniaze umiestňovať deti do súkromných škôlok. Ako sú na tom Topolčany? Ako som už spomínal, my sme nepredávali majetok materských škôl a základných škôl. My sme tento majetok uchránili, ale hľadali sme určitým spôsobom využitie, lebo nechať majetok a opustiť ho, to je tiež nedobrá vec. Hľadali sme nájomníkov, ktorí ten majetok dočasne užívali, pokiaľ ho nebudeme potrebovať opäť na tieto školské alebo predškolské účely. Takže dá sa povedať, že vlastne všetky deti, ktoré dávali žiadosť na umiestnenie, tak sú umiestnené v Topolčanoch? Áno, všetky deti sú umiestnené v materských školách mesta Topolčany. My okrem materských škôl máme aj detské jasle s kapacitou 21 detí. Teraz sa veľa hovorí o novom zákone, že detské jasle budú ako sociálna služba. Uvidíme, ako to dopadne, pretože tie parametre, ako sa tam nastavujú, budú dosť nevýhodné a dosť budú zaťažovať prevádzkovateľov týchto zariadení. V súčasnosti normy prikazujú, aby na 7 detí bola jedna pracovná síla alebo jedna zdravotná sestra alebo vychovateľka. Návrh hovorí o tom, že na jednu takúto silu by mali byť len 4 deti, takže čo sa týka tých pracovnoprávnych vzťahov, sa v podstate navýšia náklady jednotlivých prevádzkovateľov, či už je to v samospráve, alebo sú to súkromné škôlky. Super. No a na záver, len krátko jednou vetičkou, otvorili sa nové priestory, prestrihli ste pásku, tak také želanie ako do budúcnosti a jedna rodičom, deťom, zamestnancom škôlky a jaslí. No ja by som chcel popriať škôlke aj zamestnancom, aj pani riaditeľke, aby deti sem chodili z radosti, aby tu neplakali, aby sa tu vždy usmievali a aj pani učiteľkám, aby boli také ústretové voči deťom, voči rodičom, lebo otvára sa tu trieda nová z najmenších detí, tie majú najväčší problém, keď teda sú tu bez rodiča, proste v cudzích priestoroch, takže aby boli tolerantné a trošku také prejavili viac materského citu ako obvykle. Zamestnanci materskej školy na Lipovej ulici v lete nezahálali a na to, aby stihli otvorenie nových priestorov do začiatku školského roka, si veru počas prázdnin museli všetci vyhrnúť rukávy a pustiť sa do práce.
A vzhľadom k tomu, že sme mali veľa žiadostí, detičky, ktoré sme nemohli prijať, tak sme dali žiadosť na Mestský úrad o zrekonštruovanie priestorov, čo teda nám schválili. Spolupracovala som s pánom primátorom, s našou pani vedúcou Mazaňovou, s pánom Môcikom, pani Melicherovou, ktorí nám odsúhlasili prostriedky, aby sa mohla teda konečne začať tá rekonštrukcia. Celé leto bolo veľmi náročné, pretože boli dovolenky a tešili sme sa z toho, že sa to pripravuje, ale sme skutočne pracovali celé leto a celý kolektív ozaj boli fantastickí, pretože sme všetci prišli, tu pred 2 týždňami sme boli ozaj všetci, 15 ľudí a pracovalo sa, sme to všetko zvládli a prijali sme včera 20 detí. Takže máme teraz 116 detí. Ak môžem, ešte chcem poďakovať celému môjmu kolektívu, pretože skutočne toto leto sme pracovali, boli ochotné a tešili sme sa ozaj z toho a ďakujem aj mestu Topolčany, že nás podporilo a že sme dnes mohli slávnostne otvoriť tieto priestory. Ďakujem. Slávnostného prestrihnutia pásky a oficiálneho otvorenia vynovených priestorov materskej školy sa zúčastnili aj niektorí poslanci mestského zastupiteľstva a pozvaní hostia, ktorí prišli zamestnancom popriať do nového školského roka a v nových priestoroch veľa síl a trpezlivosti s tak náročnou prácou a deťom samozrejme veľa smiechu, hier a nových zážitkov. Veľmi ma teší, že počet detí rastie jednak v jasliach, v materských školách, ale aj na stredných školách. Ako učiteľka musím posúdiť, že učitelia sa tomu tiež veľmi tešia. Táto materská školka má dlhú tradíciu, onedlho bude oslavovať 50. výročie. Ešte ja som nosila svoje dieťa sem do jasiel aj do materskej škôlky. Sú tu výborné pani učiteľky, výborná pani riaditeľka, ktorá je naozaj akčná, ktorá má záujem, aby táto škôlka prekvitala. Dôkazom toho je vlastne aj to, že otvárajú navyše jednu triedu momentálne, pretože mnohí rodičia bývajúci v tejto lokalite Mravenisko nosili deti do susednej dediny, čo my ako poslanci sme určitým spôsobom kritizovali. No ale teraz sa situácia zmenila, školka teda vynovila priestory, sú novúčké, pekné a čo je zaželať? Veselý džavot detí, nech sú spokojné nielen deti, ale aj ich rodičia. Mesto Topolčany môže byť hrdé na to, keď v dobe, kedy v ostatných mestách zápasia s nedostatkom voľných miest v materských školách, svojou prezieravou politikou takéto problémy nemá.